Já mám na podvodní koučuch. Víte, už velakrát se ma snažili oblafnout, ale na mě jsou prikrátky. Aj, tak to vyklopte. No, počkejte, ale si nemyslíte, že by sme vás my dvaja klamali? No. Prečo by sme to robili? Ano, však sme vám povedali celú pravdu. Charlie má ten detox má, no tak mu dajte čas. Ha! Ja som presne vedel, že za tým je Slavoj. Slavoj? A no tak. Vy nie ste takí dobrí herci, ako si o sebe myslíte. Vy ste už dávno jednali s manažérom Slavoja Trebišov, že? No nie! Áno! Áno. Čo sa dá robiť? No? Čo? Podhalili ste nás. Ja som to od začiatku tušil, že vy okolkujete a vymýšľate si len kvôli tomuto, áno. Koľko vám ponúkol? Kto? No... Akože kto? Ale veď ste sa už dávno priznali. Manažér Slavoja. Bartoška. Ja neznášam toho chlapa, viete, on mi za každým vyfukne tých najlepších hráčov. No, tak sa dá robiť, no, niečo nám ponúkol. Ponúkol, bars veľa, ponúkol, no. Typické. A čo ešte? Byť zadarmo, ľahké ženské. No, ale viete, lebo on je taký sviniar. On by vám ponúkol aj svoju starú. No, ale to, čo nám ponúkol, to my nemôžeme zverejňovať. Nie, nie, toto je také obchodné tajomstvo. Áno, ja chápem. A ďakujem, že ste mi to povedali. Bartoška si tu ani neškrtne. Ja navyšujem svoju ponuku o 25% a diety na dvojnásobok. Čo to bolo? Tu je taký, máme takého upratovača a on teraz tak trénuje na takú talentovú spevácku súťaž, tak to spieva také divné pesničky. Aha, chlapec sa evidentne preceňuje. Ale vráťme sa k tej vašej ponuke. Čo by ste povedali 30%? Dobre. Ale toto je moja posledná ponuka. Tlapneme si? Dobre. Súhlasím. Dobre, fajne. Výborne. Zmluvu na podpis vám pošlem do hodiny po svojom asistentovi. Počúvajte, vy dvaja. Ste dobrí. Vy viete, čo robíte. No, tu máš. Čarne, toto vypiť. Aj si to. Čarne, tu máš, vypiť. O rok máme vlastný klub. To je síce pekné, chlapci, že sa tešíte, ale Charlie mu nie je práve najlepšie. No, ale neboj sa, teraz mu bude. Bude. Charlie to, kamoško, slúchaj, co všetko sme ti vybavili. No? Charlie, budeš mať fantastický plat. Budeš mať stravu zadarmo a ešte k tomu aj diety. No a ešte ťa budú voziť aj autobusom zadarmo na všetky futbalové zápasy. Presne tak, Varhaník pošle zmluvu a ty už len podpíšeš. Ja nic z toho nechcem. Ja už nechcem hrať futbal. Ale Charlie to, no, nehnevaj. Nechcem. A čo si zošalel? A tak opakuje to, odkedy ste odišli. Nechce a nechce. Ale čo nechce, veď nič iné nevieš, len kopa do lopty. Ja chcem naspäť svoju Lindu. Ty pána zaše, Linda, už sa na ňu vykašli. Nevykašlem sa na ňu. Ja nechcem bez nej ani žiť. No, dobre. Nie to ešte hrať. Charlie, počúvaj ma, keď budeš veľká hviezda, budeš mať toľko báb, koľko len budeš chcieť. Ale veď presne tak, veď takých zlatokopiek, ak je to tá ľompa, sa okolo futbalistov točí na mraky. Presne tak, ty budeš len sedieť a baby ti budú same behať po šatni a ešte k tomu holé, no. Vy ma nerozumiete. Počkaj. Ja chcem Lindu. Ja chcem Lindu.